Zamestnanie alebo podnikanie? Večná dilema. Keď som nedávno nahral video na trochu inú tému, strhla sa pod ním presne k tomuto burlivá diskusia. Ukázalo sa, aké silné emócie, často aj predsudky, obe tieto cesty vyvolávajú. Poďme sa na to pozrieť triezvo. Byť zamestnancom má svoje nesporné výhody. Istota, pravidelný príjem, jasný pracovný čas, dovolenka, benefity. Viete, na čom ste. Mnohí oceňujú práve tú stabilitu a pocit, že keď príde padla, práca končí a nenesiete na pleciach to obrovské riziko ako majiteľ firmy. Na druhej strane, možno cítite menšiu slobodu, limity v rozhodovaní alebo finančný strop. A podnikanie? To je lákadlo slobody, možnosti tvoriť, budovať niečo vlastné, potenciál zarobiť viac, byť pánom svojho času. Ale tá realita, ako ukázala aj diskusia, je často iná. Je to o neistote, strese, zodpovednosti za všetko, aj za chyby. Je to o riziku, že prídete o všetko, o dlhých hodinách, kedy práca nikdy nekončí. A áno, aj o neustálom boji s byrokraciou a pocite, že štát vám hádže polená pod nohy, čo mnohých frustruje. Vidíme to aj v tých debatách. Často je tam priepasť v chápaní. Jedni vidia len výhody podnikateľov a pýtajú sa na spravodlivosť. Druhí zas bránia svoju drinu a riziko, ktoré zamestnanci možno nevidia. Pravda je taká, že ani jedna cesta nie je univerzálne lepšia. Sú to dve odlišné cesty s úplne inými pravidlami hry. Výhodami aj nevýhodami. Zamestnanie nie je zlé, je to voľba istoty a štruktúry. A podnikanie nie je pre každého. Vyžaduje odvahu, odolnosť a ochotu obetovať často viac, než si ľudia myslia. Kľúčové je poznať sám seba. Aké sú vaše priority? Čo ste ochotní riskovať? A čo naopak potrebujete k spokojnému životu? Neexistuje správna odpoveď pre všetkých, len tá správna pre vás. Aká je vaša skúsenosť? Ste zamestnanec, podnikateľ, alebo ste si vyskúšali obe cesty? Čo prevažilo u vás? Podielte sa v komentároch, táto diskusia je naozaj dôležitá. A pre viac marketingových postrehov nasledujte.